Ahojte! Moje meno je Klaudia Čikoš-Pavličko, som z realitnej kancelárie Kingreal a dnes vám ukážem trojizbový byt v novostavbe, ktorý má úplne že všetko. Aj terasu, aj záhradu, aj 2 parkovacie miesta. Priestoru je tu celkom dosť. Či už pre ležadlo, na výrivku, alebo pre armádu detských hračiek. Stačí si ju len upraviť podľa svojich predstav. Stačí už len doľadiť detaily, ktoré vám chýbajú. Vo vnútri už nájdete hotové podlahy, kúpeľňu so sanitou, takže žiadne stavebné stresy. Bose nohy aj v zime? Už žiadny problém. O teplo sa vám postará podlahové, elektrické infrakúrenie. Ak hľadáte nové bývanie s atmosférou rodinného domu a nechcete kosiť hektár trávy, tak sa mi ozvite. Rada vám tento byt ukážem.